Čaute, čaute, Fitmajušikovci, vítajte pri novom videu. Ak chceš schudnúť, určite už vieš, že kľúčom je jesť menej kalórií, ako spáliš. Ale viem, že obmedzovanie kalórií nie je práve najľahšie. Hlad, chute nás dokážu pekne potrápiť. Čo si budeme. Preto som pre teba teraz vybrala 10 skvelých potravín, ktoré ti pomôžu zahnať hlad, chute a pritom majú takmer nulové kalórie. Prvá super potravina alebo jedlo sú polievky. Ak miluješ polievky, máš vyhraté. Vývery, napríklad kurací výver, majú často menej ako 100 kalórií na porciu a dokážu naplniť žalúdok. Ale pozor, nie každá polievka má takto menej kalórií. Napríklad taká fočka má pokojne aj 600 kalórií, čo je ako normálny obed. Takže pozor, aké polievky. Druhá super potravina, úžasná v lete, je melón. Toto ovocie obsahuje 92% vody, takže je skvelé na hydratáciu a zaháňanie hladu. A na veľkú porciu melóna, cca, čo je asi tých 370 gramov, je to len 100 kalórií. A navyše melón obsahuje citrulín, ktorý podporuje prietok krvi, takže je ideálny pre športovcov. Tretia super potravina je uhorka. Asi vieš, že uhorka má minimum kalórií, len 14 kalórií na 100 gramov, akože wow. Čo si možno nevedel je, že uhorky pomáhajú stabilizovať hladinu cukru v krvi, čo eliminuje chute na sladké a návaly hladu. Ďalšia super potravina je grécky jogurt, nízkotučný. Jogurt je parádny zdroj bielkovín a zasytí ťa na dlhšie. 140 gramový pohár má len 81 kalórií, ale až 14 gramov bielkovín, čo je topka. Ako vieš, bielkoviny sú známe tým, že výborne potlačajú hlad, takže určite stojí za to mať tento jogurt v jedálničku. Piaté, kiwi. Ak mávaš večer chuť na sladké, daj si kiwi. Má len 60 kalórií na 100 gramov a podľa výskumov ti môže pomôcť zaspať rýchlejšie a spať kvalitnejšie. Plus obsahuje množstvo vitamínov, minerálov, takže je to win-win-win-win. Bezkalorické nápoje. Tekuté kalórie veľa ľudí nerieši, ale sú tiež veľmi dôležité. Vedia nás nenápadne dostať a ten kalorický príjem je potom vyšší ako výdaj a my nechudneme. Napríklad fľaša klasickej koly má 794 kalórií, čo je výdatný obed. No ale skús radšej, keď už si chceš dať tú kolu, tak skús ju dať proste v tej lightovej verzie, v tej Coca-Cola napríklad Zero, alebo nejaké nesladené čaje. Ak sa bojíš tých umelých sladidiel, napríklad aspartám je v bežných dávkach úplne bezpečný, takže nevyslop toho kilo. Super duper je podľa mňa ďalej žuvačky bez cukru, majú minimum kalórií a pritom potlačajú hlad a chute. A štúdie ukázali, že ľudia, ktorí žujú žuvačku medzi jedlami, zjedia menej, dokonca spália o pár percent viac kalórií. Ďalej tu máme paradajky. 100 gramov paradajok má len 18 kalórií, sú úplne wow. A sú plné antioxidantov, ako je lykopén, ktorý je prospešný pre srdce a pokožku. A môžeš ich jesť čerstvé, pečené, spraviť si z nich paradajkovú polievku. Ako paradajky sú fakt topka. Ďalej sú tu huby, napríklad šampióny majú len 22 kalórií na 100 gramov. Neviem ako vy, ja milujem šampióny a dávam si ich fakt úplne k všetkému. Obsahujú veľa bielkovín a sú skvelé na zasýtenie. Hodia sa do omáčok, polievok alebo len ako príloha k jedlám. Ja si napríklad spravím miešané vajíčka a na druhej panvičke si proste spravím iba tak orestujem tie šampióny a topka. A teraz veľká topka za mňa, Nanook Twister. Chuť na sladké. Twister má len 68 kalórií, čo je oveľa menej ako väčšina sladkostí a iné všelijaké nanooky. A áno, obsahuje cukor, nebudeme si klamať, ale pri takej nízkej kalorickej hodnote ho môžeš pokojne zaradiť do svojho jedálnička. Takže chudnutie nie je o týraní. Tak, a to boli moje nízkokalorické jedlá a ak máte vy nejaké tipy, čo jedávate a čo sú fakt nízkokalorické, kľudne mi hoďte do komentára. Nezabudni mi dať, páči sa mi to, teda like
a odber by ma potešil a keď dáte odber, neujdu vám nové videá. Takže sledujte ma a sayonara a nasrat.